Chcel som byť umelcom. A teraz chceš, aby som bol oddaný peniazom a politike. Blázon žije len sám pre seba. Múdry v duchu konkrétneho zámeru. Ty, synu, sa tomu podvolíš. Inak siahnem na ten život, ktorý ti dal Boh. Prvé dve časti nového historického seriálu. Viem, že veríš v seba ako v umelca. No a ja mám sny, synu. A keď zomriem, bude na mojich synoch, aby tie sny zrealizovali. Medičiovci, vládcovia Florencie. V premiére v nedeľu večer na Jednotke.